Čaute ľudia, dneska si zahráme poprvýkrát Minecraft, keďže točím len Brawl Stars v aktuálnej dobe, tak som si chcel zahrať Minecraft aj a vytvoríme si nový svet. Názov sveta dáme Sopter. A môžeme ísť na to. Prosím, nech sa spawneme kde je veľmi dobre sa spawnúť a kde je to veľmi potrebné. Čiže v takej dedinke alebo v takých lesoch, tam je veľa dreva. Ale na lúke sa často nájde dedinka. A túto Minecraftovú sériu to budem natáčať a budem sa snažiť dohrať Minecraft. No. Najhorší biom. To nemohol byť iný. To je ten nový mob, nie? To sa môžem zobrať akože domov? Aha. Žiadne drevo, ja to budem asi blúdiť. Chcem sa dostať kde potrebujem púšť. Tam idem. To bude dačo. Tam sa môže nájsť púšťová dedinka, len tam asi tiež nenájdem veľa dreva. Táto Minecraft séria začala najhoršie. A teraz tu budem len bežať a chodiť po kopcoch. Škoda. Také zlé miesto. Teda keď viete, aká je to šanca sa tu spawnúť, tak napíšte mi komentár. Stromy! To som potreboval. Konečne. A čo mi schoval vždycky? Taký mob, neviem, jak sa presne volá. Ale máme tu stromy. Tu je džungľa. Sme tak kde v stromovom biome. Tam máme melóny. Au. Ja som si po nich. Jeden melón. Druhý melón. Tretí melón. Štvrtý melón. A piatý melón. Tu je ocelot. Tak sa volá asi, nie? Napapkáme sa. Melóny sú zdravé, sladké. Aj rád sladké veci. Také melóny nám už asi budú stačiť.
Pôjdeme tam sú ďalšie melóny, rovno. Bambus. Čiže je tu džungľa a v tej džungli môžeme nájsť takúto stavbu, vy asi viete, čo myslím. Takú kamennú. Tam je lúka. Ja teraz neviem, čo mám robiť, či mám tu zostať, či mám ísť do džungle, alebo mám ísť tam, kde je tá lúka. No. Asi poviem tam, kde je lúka, ako viem, že tam nič nenájdem, ale možno sa nájde dedinka. A keď to nebude lúka, tak idem naspäť tu na tohto. Troška inšie drevo. Tak. Ešte jedno, okej. Zrobím si sekeru. Aj klompač. A môžeme ísť ďalej hľadať, alebo chodiť. Panda tam môže útočiť. Bambus sa mi tiež bude na čo hodiť. Neviem, ale ona tu bambusové drevo. Ja si zoberiem. Tak kde? Tá panda asi nebude agresívna, dúfam. Čo by? Prepáč. Som myslel, že bude na mňa útočiť, no. Nechcel som, panda. Pardon, joj. Kotrmelce. Tak ja berem jeden stack. Tých a ja už idem. Aha, tak tu nie je lúka. Som zle videl tie bambusy. To je... Ocelot. Keby som si ho mohol ochočiť, tak už je hneď ochočený. Sliepka. Poďme. Piesok. Si, papagaj. Kde sú zombíci? Si tak kde? Dole. Veľká jaskyňa. Ten ostrov ešte nekončí. Tebe budem potrebovať. Kde si ty? Ďalšia ovočaca. Toto tiež zoberiem, to sú tie kakao, nie? Aha, nie, to je toto farbivo. Kakao. No, aha, že to sa dá spraviť farbivo. Som sa pomýlil. Prasa. Tá.
Očivinka je veľmi dobrá. Ešte si tu dáme drevo do zásoby. Tá sekera sa mi rozbije. Za chvíľu. Bum. Nemáme už nič. Keď tie melóny už mám dosť. Ja viem, že ich budem ešte mať ich viac a zdržujem. Luka? Nie. Tu sme už v tom normálnom biome a ja som si ešte nenašiel posteľ. Čiže teraz ide o život. No, chápete? Tak, o život. Tu sa schovám. Som ja mohol prežiť. A ja si poviem na tiež nejaké to. Si to vidíte. Tak dám troška viac. Jas. Ja toho naťažím, koľko bude treba. Čiže na všetko, aby sme mali. Pec, meč, krompač, sekera. OK. Teraz môžeme spraviť meč. Ešte zrobím sekeru a krompač. To už nepotrebujeme. Tu dáme za drevo a mäso dáme za hlínu. OK. Kde sú? Vy viete kto. Počujem pavúka. Ty choď preč. Nie! Ty choď preč. Ja nie. Kamarátim sa s tebou. No vidí. Vyčka. Super. Hej. Ten piesok. Ja neviem, asi sa mi bude hodiť. Ja ho beriem. Zajsť tak, kde musíme, kde je bezpečno. To si robíte srandu. Poď sem. Ty poď sem. Nie.
tak toto by bol koniec dnešného videa. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a keď chcete aj koment. Čau.